24. apríla 12 hodín 33 minút. Zapíname aplikáciu ParkDots. Ideme na parkoviska. Ideme na parkoviska a dáme sa skalibrovať, takže sme tu na Lehockého. Kúpiť lístok. Ešpezetka, zaplatím to bonusovou kartou externou, potiahnutým kúpiť. Výborne, začali ste parkovanie, skončí 13:44. Zoznam lístkov. História lístkov. Nezavol sa tu ten lístok. Aktuálne nemám žiadne aktívne lístky. V čom je problém, keď ma predtým aplikácia mi povedala, že mám kúpený lístok? Toto nahrávam ako dôkaz preto, lebo som v spore, lebo som si na námestí SNP o 11. hodiny kúpil lístok a dostal som pokutu. A tá aplikácia ma vôbec neupozorní na to, že je niečo v poriadku. Jasne tam bolo napísané, že výborne mám zaplatený lístok. To je asi všetko k tomu.